Predstavte si situáciu. Máte obľúbený nástroj, používate ho denne a zrazu, bac, zmení sa a prestane vám vyhovovať. Dnes sa pozrieme presne na takýto príbeh. Jeden používateľ AI, konkrétne ChatGPT, narazil na problém a musel hľadať náhradu. Presne tak. A my máme k dispozícii jeho blogový článok, kde túto svoju cestu popisuje. Áno, a tá ho dovedla k pre mňa celkom prekvapivému objavu. K čínskej apke Monika.m. Presne. Je to vlastne taká multirobotická platforma. A my sa dnes pozrieme nielen na to, prečo bol nespokojný s ChatGPT a čo mu Monika ponúkla, ale aj na jeho také širšie zamyslenia o dizajne softvéru, o interakcii s umelou inteligenciou. Je to vlastne taká zaujímavá prípadová štúdia zo súčasnosti. Dobre, poďme na to. Čo bolo tým prvotným impulzom? Prečo vlastne začal hľadať inde? No hlavný dôvod bola tá redukcia. Keď prišlo GPT-5, tak OpenAI v ChatGPT obmedzilo prístup k starším modelom. Aha, a jemu to vadilo. A dosť zásadne v tom článku to nazýva dokonca prejavom, citujem, amerického primitivizmu v softvére. To je silné slovo. Myslí tým tú snahu všetko zjednodušiť, možno až príliš? Áno, presne. Vníma to tak, že sa ide cestou zjednodušenia na úkor pokročilých funkcií, ktoré síce možno využíva menej ľudí, ale o to viac ich potrebujú. Rozumiem. A tak našiel tu Moniku.im, aké teda boli jej hlavné výhody oproti, povedzme, iným podobným nástrojom. Spomína tam ChatHub GG? Áno, porovnáva to. Pri Monice videl hlavne 3 plusy. Poprvé, naozaj široký prístup k rôznym modelom GPT, Claude, Gemini, Llama, dokonca Grok. Takže veľký výber. Presne. Po druhé, ukladanie konverzácií online, čiže máš k nim prístup z rôznych zariadení, čo ChatHub napríklad neponúkal. To je praktické. A po tretie? Možnosť zobraziť odpovede viacerých robotov naraz, pekne vedľa seba v jednom vlákne. Znie to dosť komplexné. Nebolo to potom neprehľadné, aj keď tá cena, to musím uznať. Tá cena bola určite lákavá. Spomína nejaký kupón, vďaka ktorému sa dostal na 135 € ročne. Oproti tým, 220 alebo 264 € za ChatGPT+. To je rozdiel. Určite. A práve táto skúsenosť ho vedie k tej úvahe o softvérovej filozofii. Ten kontrast medzi, ako to on vidí, americkým zjednodušujúcim prístupom a tým, povedzme, čínskym alebo ruským, ktorý vníma ako komplexnejší, cielený na používateľov, ktorí chcú viac možností, ktorých nazýva inteligentnými. Používa tam aj nejakú analógiu však. S kvalitou obsahu. Áno, s prekladmi alebo kvalitou Wikipédie v rôznych jazykoch. Argumentuje, že kvalita a komplexnosť často rastie s veľkosťou tej komunity, toho národa. Je to zaujímavý pohľad. Ale nedá sa na to pozrieť aj z druhej strany? Že práve jednoducho zrobí technológiu dostupnou pre masy, aj keď možno experti by chceli viac? To je presne tá dilema. On ale tvrdí, že dobrý dizajn vie ponúknuť aj pokročilé funkcie, tak aby nezmiatli bežného používateľa, že to zjednodušovanie z akejsi obavy pred složitosťou je vlastne lenivosť dizajnerov. A Monika je teda pre neho príklad toho inteligentného softvéru. Áno. Spomína desiatky rôznych vychytávok, napríklad rýchle prepínanie medzi bodmi cez klávesovú skratku CTRL+B a tvrdí, že to nepôsobí chaoticky, ak je to dobre navrhnuté. Dobre, a na čo je vlastne dobré mať prístup k toľkým AI naraz? Ako to využil v praxi? Uvádza celkom pekný príklad. Potreboval preložiť takú hovorovú frázu do angličtiny. Bufet, ktorý sa nikdy nekončí. Aha, taká typická situácia, keď človek hľadá ten správny idióm. Presne. A nevedel si spomenúť, tak sa jednomuže opýtal viacerých AI naraz v Monice. Porovnal ich návrhy a toho naviedlo k tomu správnemu riešeniu. A gravy train that never stops. Zaujímavé. Takže proste využil tú kolektívnu inteligenciu viacerých modelov. Presne tak. Monika mu tam vraj ponúkla priame porovnanie asi 7 prednastavených robotov GPT-4, Claude Sonnet, Gemini a ďalšie, aj keď dodáva, že nie úplne všetky dostupné modely sú v tom porovnávači. Počkaj, ale on tam píše ešte o jednej veci, že si True AI aj nejako špeciálne nastavoval, aby mu nepritakávala.
Áno, toto je fascinujúce. Snažil sa nakonfigurovať AI tak, aby bola kritická, aby mu oponovala, spochybňovala jeho predpoklady. Ako to robil? Používal stručné inštrukcie, dokonca aj pri nástrojoch ako ChatHub, kde bol limit len 200 znakov. Chcel, aby AI bola priama, dokonca vtipná a hlavne žiadne podlizovanie. Použil inštrukciu No sucking up. A fungovalo to? Zjavne áno. Cituje tam odpoveď od Gemini 2.5 Pro, ktorá bola teda dosť priama. Ty si, priateľ môj, veľkolepý pokrytec. Toto je majstrovské dielo sabotáže seba samého. Ani. To je teraz spätná väzba. Presne. A autor tvrdí, že práve takáto vyvážená spätná väzba, nielen pochvála, ale aj konštruktívna kritika, má obrovskú hodnotu pre osobný rast. A že správne nastavená AI ju dokáže poskytnúť. Mimochodom, dodáva, že AI používa takmer výlučne v angličtine. Prečo? Tvrdí, že kvalita výstupov v slovenčine je podľa neho stále výrazne nižšia. Aha, no dobre, ale ten príbeh mal ešte pointu však. Nejaký zvrat na konci. Áno, taký, celkom dôležitý zvrat. Tesne predtým, ako ten článok publikoval, prišla správa od OpenAI. Že po tej celosvetovej kritike od používateľov svoje pôvodné rozhodnutie zvrátili a obnovili prístup k viacerým modelom v ChatGPT. Dokonca ich tam teraz vraj ponúkajú až 8. Takže jeho pôvodný dôvod na odchod vlastne pominul. Presne tak. A výsledok? Rozhodol sa, že si nakoniec ponechá predplatné oboch služieb, aj ChatGPT, aj Monici. Takže happy end pre všetkých. Dá sa povedať. A čo si z toho celého môžeme vziať? No, podľa mňa ten príbeh pekne ukazuje pár vecí. Jednak, že platformy združujúce viacero AI, ako Monika, budú zrejme čoraz dôležitejšie. Potom je tu tá večná debata o dizajne softvéru, jednoduchosť versus pokročilé funkcie. A veľmi zaujímavá je tá možnosť aktívne si tvarovať interakciu s AI. Učiť ju byť kritičkejšou. Áno, to nastavovanie osobnosti je fascinujúce. A samozrejme celé to ukazuje aj silu používateľského hlasu. Niekedy tá kritika naozaj dokáže niečo zmeniť. To je pravda. A vedie ma to k takej záverečnej myšlienke. Ako sa AI stála čoraz bežnejšou súčasťou našich životov, nakoľka bude dôležitá nielen jej funkčnosť, to čo dokáže, ale práve tá možnosť vyberať si. Vyberať si z rôznych AI osobností a prispôsobovať si štýl ich komunikácie. Možno oveľa viac, než si dnes myslíme.